Dámy a páni, vítame vás v ďalšej časti relácií Investoviny a po mojej ľavej ruke môj partner Peťo Sagan. Po mojej pravej ruke Marek Vavro. A takisto vítam dnešného hostia Martina Babockého, investičného správcu, ktorý spravuje investície svojim klientom vo výške aktuálne 25 miliónov eur. Martin, vítaj. Ďakujem pekne za pozvanie, páni. Vítaj medzi nami. Každopádne, dneska sme sa tu stretli kvôli tomu, aby sme vám rozobrali tému pridanej hodnoty investičného správcu, osobného bankára, privátneho bankára pre vaše peniaze a vaše investície. Či je lepšie si správovať peniaze sám, alebo teda máte možnosť využiť služby niekoho, ako je Martin, ktorý sa vám bude o peniaze dlhodobo starať. Takže Martin, prečo práve teba by mali mať a keď sa to pozrieš z pohľadu seba, tak čo im vieš dať ty, za čo sú ochotní ľudia platiť, alebo práve teba si vybrať? No, ja to vnímam tak, že ľudia ako keby vedia, že majú človeka, ktorý sa o túto vec, o túto oblasť, konkrétne správa investícií, vie starať profesionálne. Že to nie je také, že sám sebe investovanie, že možno nikdy som sa investovaniu nevenoval ako nejaký laik a neštudoval som tieto veci, ale mám človeka, ktorý to možno študoval, alebo nemusí nutne, ale proste venuje sa tomu roky, vie, čo robí. Sú za tým nejaké analýzy, že prečo práve to portfólio, prečo investovať týmto spôsobom a podobne. A to je teda človek, ktorý dokáže nastaviť investovanie tak, aby dlhodobo malo tie výsledky, ktoré možno ten klient očakáva. Čiže ľudia za mnou chodia preto, lebo vedia, že mám tento background, že som v tom roky, že chcem byť ich dlhodobý partner v týchto veciach, že to nie je také, že robím to teraz rok, dva a potom prestanem a pôjdem robiť niečo iné. Ale hovorím, že zhrnul by som to do toho, že je to profesionálna správa investícií. Áno. Sú napríklad mnohí ľudia, ktorí presne nad týmto zvažujú, to znamená, že možno aktuálne začali investovať alebo ešte teda zvažujú, že začať. Čo sú podľa teba také tie rozhodujúce parametre, že podľa ktorých si zvoliť to, že teraz idem si to správovať sám, alebo radšej teda nájdem si na to nejakého správcu? Tam by som povedal, že treba byť k sebe úprimný. Že to je ako keby taká prvá dôležitá vec a úprimný v tom, že spravovať si peniaze sám chcem preto, lebo sa chcem vyhnúť poplatkom, alebo chcem to robiť preto, lebo ja neviem, niekde som na internete videl, že niekto hovorí, že veci to spravujte sami, alebo to preto, lebo si myslím, že viem trafiť nejaké dobré portfólio alebo nejakú konkrétnu akciu a tak ďalej. Človek musí byť k sebe úprimný, že či sa vyzná v týchto veciach. A keď ja zase mám byť úprimný, tak 95% ľudí sa nevyzná v týchto veciach. A kebyže tu máme 100 ľudí, tak podľa mňa nebolo by 95 tých, ktorí by si ako keby seriózne povedali, že OK, nie je toto moja šálka kávy a tým pádom radšej zvolím niekoho, kto sa mi bude starať o tie peniaze. Pretože ono to nie je také ľahké, ako že kúpiť si S&P 500 a hotovo. Alebo kúpiť akcie Microsoftu, alebo Tesly, alebo SpaceX, keď pôjde na burzu a tak ďalej. Pri investovaní je veľmi veľa takých nuáns a hlavne sa ukazujú vtedy, keď sú nejaké poklesy na trhu. Áno. Pretože keď je na trhu dobre, vtedy sme všetci úspešní, vtedy je všetko úplne, že prechádzka ružovou záhradou a vtedy každý vie investovať, ale čo urobíte, keď prídu poklesy? Čo urobíte, keď príde COVID, ktorý tu 100 rokov nebol? Čo urobíte, keď príde vojna v Európe, kde sme si mysleli, že v Európe už možno vojna nikdy nebude? Čo urobíte, keď, ja neviem, americký prezident bude uvalovať clá na všetky možné krajiny sveta a bude to mať proste obchodné dopady? A všetko sú to dopady na trhy. Čo robíte, keď bude veľká inflácia? S&P 500 napríklad, keď som ho spomenul, nezarobil, kedy to bola tá taká obrovská inflácia 2-3 roky dozadu, áno, 4. Vtedy S&P 500 nezarobil nad infláciu.
bol v mínuse 2022, bol minus 20%. Čiže vtedy by si aj taký laik úplne mohol povedať, že však táto investícia mi ani nepokrýva infláciu, tak aj S&P 500 nemá zmysel. No ale nie je to tak. Čiže je veľmi veľa vecí, v ktorých sa treba vyznať na to, aby si človek mohol povedať, že sám sa tomu idem venovať. A preto hovorím, že treba byť k sebe úprimný. Lebo keď sme, tak hovorím, že väčšina ľudí vyjde z tohoto, že ja som študoval marketing, IT, strojárinu a nie ekonomické investičné témy. Nie zo srandy, to je na vysokej škole, tieto témy. A vtedy by som povedal, že treba radšej zvoliť nejakého profesionála. Áno. Keď si ináč k tomuto spomínal, tak len teraz mi tak napadá, že vlastne keď si zoberieme reálny eurový výnos S&P 500 za posledný rok, tak tiež myslím, že vychádza mínus. Takže aj tu to je možno taký príklad, že veľa ľudí, keď si iba povedalo, že teda S&P 500, tak... Áno, aj to, že presne, keď si povieš, že S&P 500, no len tam je milión možností, že aký S&P 500 kúpiť. Viem kúpiť S&P 500 od BlackRocku, od Vanguardu, od, Amundi a od tých. Viem ho kúpiť s distribučnou tradou, s akumulačnou tradou, viem ho kúpiť v eurách, v dolároch, viem ho kúpiť zahedžovaný, nezahedžovaný. Tam je veľmi veľa možností. A teraz, čo si človek vyberie, keď si budem zadávať v nejakom vyhľadávači alebo v nejakom vyhľadávaní v rámci nejakej platformy, že S&P 500 a teraz mi tam hodí 25 možností. To je to, s čím profesionál by mal vedieť pomôcť. Ono to je veľakrát aj o tom, že ľudia, keď si pozerajú nejaký Google Finance alebo niečo také, tak vidia, že teda S&P narastalo o 15%, hej, len 95% ľudí investuje v eurách a nakupuje dolárové aktíva, hej, a neuvažujú, pokiaľ im to my nepovieme na tom stretnutí, tak neuvažujú o tom, že tam je nejaké menové riziko, že euro-dolár, hej, že keď to predáš, tak dostaneš znova eurá, ale tým pádom sa tam vzniká ten rozdiel medzi tým, koľko to bolo na tom trhu, plus teda to menové riziko euro-dolár, hej. A hovoríme to hlavne kvôli tomu, lebo jak povedal Peťo, no, že čo týka toho, tak S&P 500 v roku 2025 mal veľmi dobré čísla, ale keď sa pozrieme na to, že euro-dolár bolo, myslím, 1,02 na začiatku roku a 1,17 na konci roka, hej. No keď si to dáme do pomeru, tak potom ten čistý výnos v prípade, že by to investor predal po 366 dní, aby sa vyhol nejakej dani, tak je štádiu, že má ďaleko nižší, ako je vlastne tých nejakých 17%, čo to spravilo, práve vďaka tomuto, hej. No a nižší, až tak nižší, že reálne môže zaúčtovať aj stratu. A to prvotne toho investora nenapadne, hej, keď si to obchoduje sám, alebo keď skúša, že teda idem si kúpiť S&P a uvidím, jak to vystrelí, hej. Áno. Takže to bolo dobré poznamenanie z vašej strany, že teda ste poukázali na to napríklad menové riziko, ale jak si povedal aj ty, myslia si, že S&P 500 stačí kúpiť a že zarobia, ale veľa ľudí robí chybu už pri tom, keď si zadávate pokyny. A to nielen o S&P 500, stačí, keď sa na to pozrieš z pohľadu akcií. Hej, keď príde k tomu, že rozmýšľaš nad tým, že či si kúpiť akciu, tak ten klient zbadá tam, že je tam Apple, hej, ale nevie rozdiel medzi CFDčkom a stock. Hej. Má pocit, že to je to isté, len je to na inej burze alebo je čo také, hej, a pritom je to úplne iný cenný papier. Jedno je derivát, jedno je akcia, hej. No a toto im vysvetľujem napríklad ja, že musia si vždy uvedomiť to, že sa to spomína, že nejaké akcie alebo niečo, to neznamená, že každý to dokáže správne vyhľadať na tej burze, správne to dokáže zadať ten pokyn, správne dokážeš kúpiť to, čo chceš kúpiť. A ja keď som začínal pred 15 rokmi, tiež som si myslel, že som niečo kúpil a zistil som po pár dňoch, týždňoch, že mám kúpené úplne niečo iné, lebo som začínal, hej, a na čo chybiť, keď nemusíš, keď má nás a je tu možnosť využiť naše služby. Čo sa týka spokojnosti tvojich klientov, tak čo je vlastne z ich strany také to najväčšie očakávanie od teba? Čo preferujú, že toto je alfa omega pri tej správe peniazí? Je to niekoľko faktorov. Prvý by som povedal, že je to ako keby byť tu pre klienta dlhodobo. Že proste, ako som to už pred chvíľou spomenul, že byť tým dlhodobým partnerom, to znamená, že idem do toho fakt ako do nejakého dlhodobého obchodného vzťahu, to nazvime.
je to nejaká starostlivosť, že to nemá byť o tom, že teraz nastavíme investičné portfólio a teraz 4 roky od nás klient nič nepočuje, nevidí, nestretneme sa, nerozprávame sa. Je to nastavenie dobrého investičného portfólia, samozrejme, ktoré ale nutne nemusí každý rok byť tá najlepšia investičná možnosť proste na trhu. Proste vždy je niečo, čo v daný rok zarobí viac. A nechceme zase preskakovať každú chvíľu takto. Toto by som povedal, že je taký základ. Keď sa bavíš s investormi a svojimi klientmi, tak aké sú ich očakávané výnosy od svojho portfólia? To je asi častá otázka však. Niektorí očakávané výnosy majú. To je jedna časť a druhá časť nemá. Že tí proste čakajú, že čo im ja poviem, že koľko môžeme očakávať výnos nejakého investičného portfólia. Sú takí ľudia samozrejme, ktorí majú očakávania, že to bude zarábať strašne veľa a že sa stanú za rok bohatými. Tak to ja hovorím, že to pri investovaní nečakajte, že to si založte nejaké podnikanie, keď chcete rýchlo zbohatnúť. Pri investovaní viete zarobiť veľa, ale trvá to veľa rokov. Dajú sa tam zhodnocovať peniaze, nejaký voľný kapitál, ktorý mám. Takže niektorí ľudia majú že očakávania, že to bude do 20% ročne, ale toľko to určite nebude pri dlhodobej, rozumnej správe investícií. A potom hovorím, druhá skupina klientov, ktorí chápu, že tie trhy zarábajú, 7 až 10% dlhodobo v priemere. V priemere je dôležité slovo, samozrejme. Áno. A ako často vlastne riešiš servis s klientmi? To znamená, že ako často vlastne s každým klientom sa stretnete? Čo sa servisu týka, tak tam je z môjho pohľadu dôležité, a to je môj osobný pohľad, poznám ľudí, ktorí to majú inak, aspoň raz ročne byť s ním v nejakom takom osobnejšom kontakte, ktorý môže byť buď osobný, že stretneme sa takto osobne, alebo taký osobný, videoosobný, že nejaký videokol napríklad. Napríklad tá druhá možnosť je nejaké videohovory, to si myslím, že po tom, ako bol COVID, tak veľa ľudí si uvedomilo, že proste dá sa komunikovať aj takto. Ja si pamätám, ako som zmluvy papierovo podpisoval predtým do roku 2020, proste furt sme sa s každým museli stretnúť a teraz už takmer každá firma na trhu proste vie online urobiť podpis a zmluvy vyriešiť online. Takže takto. No a ja potom posielam každý mesiac investičný newsletter klientom s nejakými dôležitými správami z trhov, ktoré si myslím, že by mali vedieť, alebo s nejakými mojimi pohľadmi na trhy. Keď sú investičné príležitosti, dávam o tom vedieť klientom, ktoré proste treba využiť, aby som si zvýšil výnos v rámci svojho investičného portfólia ako klient. Takže takto nejako fungujeme s klientmi. Áno, robíte teda aj nejaké realokácie. To znamená, že keď niečo príliš vyrastlo, tak normálne povieš tomu klientovi, že dobre, tuto sme v nejakom zaujímavom zisku, poďme to niekde realokovať, alebo... Za predpokladu predávame takto, keď niečo príliš vyrastlo, za predpokladu, že tá investícia má byť na kratší horizont. Lebo to, keď chcem investovať na 20 rokov a niečo za 3 roky veľmi vyrastlo, to je v poriadku. Ja mám ešte 17-ročný horizont pred sebou, takže tam to predávať nemusíme, ale keď máme nejakú zložku, od ktorej očakávame krátkodobo nejaký dobrý výnos, a krátkodobo myslím rok až 3, tak vtedy áno. Vtedy vieme urobiť proste nejaký odpredaj, zainvestovať tie peniaze následne do nejakého toho core portfólia, alebo sa snažiť hľadať nejakú ďalšiu investičnú príležitosť. Ale realokácie robíme hlavne pri doinvestovávaní. Pri doinvestovávaní keď to core portfólio nejakým spôsobom poklesne. Keď je kríza, hovorím, ako bolo 2020, 2022, 2025, kedy boli poklesy, tak vtedy dokupujeme. A dokupujeme hlavne akciovú zložku, pretože akciová zložka je proste z dlhodobého pohľadu najziskovejšia, z čoho vyplýva zase, že to portfólio my delíme aj medzi konzervatívnejšie, aj medzi dynamickejšie zložky. Čo týka rizika, tak aké riziko sú ochotní klienti postupovať u teba?
Ako kto? Ako aké? Či máš taký agresívny, že môže to lietať, volatilita vysoká, alebo skôr je to o tom, že teda medzi riadkami som tak prečítal, že teda tí, čo nejdu po tom očakávanom výnose, tak asi majú také očakávania, že teda hlavne nech mi to poklesne nejako výraznejšie. Hej. To znamená zachovať hodnotu peňazí a vlastne ten očakávaný výnos není číslo 1 preč. Áno. No, čo sa tohto týka, tak ľudia sa nechajú edukovať, to znamená, že nechajú si vysvetliť, čo môžeme od toho trhu očakávať v dobrom aj v zlom. Keď sa bavíme o riziku, tak ja sa snažím klientom vždy odovzdávať tú informáciu, že poklesy prichádzajú, snažím sa im to odovzdávať dopredu, keď ešte tie poklesy ideálne nie sú, keď sa trhu darí. Pretože keď sa trhu darí a ja im poviem, že to, že sme tento rok zarobili, ja neviem, 15%, neznamená, že každý rok zarobíme 15%. Tie výnosy môžu byť proste kolisavé. A budú aj minusové roky, budú aj krízy, netreba sa toho bávať, je to bežná súčasť vývoja trhu a my to vtedy využijeme, keď bude takáto situácia. A potom už, keď taká situácia reálne nastane, že proste trh klesá, tak ja klientom poviem, áno, hovorili sme si o tom rok, 2, 3, 4 dozadu, ideálne viackrát, jedenkrát nestačí, to klient zabudne. Alebo povieš, že som mu to ani nehovoril. Takže treba fakt akože viackrát to hovoriť v priebehu tých rokov. A keď už to príde, tak potom tí klienti sa o to menej obávajú. A menej sa obávajú už aj keď reálne vidia, že tá hodnota účtu mi klesla o 5%, o 10%, o 15% a tak ďalej. Čiže, lebo je iné dopredu povedať klientovi, keď začíname investovať, že prídu poklesy, on povie jasne, rozumiem, chápem, zvládnem. A je iné, keď to už reálne nastane a on už na tých svojich reálnych peniazoch vidí nejaký pokles. Preto to treba klientovi viackrát povedať, lebo aj vy s ním môžete potom komunikovať, že už sme to preberali a preberali sme to aj tak, že možno sme sa rozprávali o nejakej stratégii, ktorú budeme používať vtedy, keď tie poklesy budú. A hovorím, vtedy to potom klienti dobre zvládajú a napríklad aj my. Sme mali najlepší rok mimo minulého, mimo 2025, kedy trhy rástli, sme mali 2022, kedy boli poklesy. Ano. Lebo vtedy veľa klientov u nás doinvestovalo tým, že už som to s nimi dopredu riešil a ja sa aj teraz hovorím, že v podstate sa teším, keď bude znova nejaký poklesový rok, lebo asi tie výsledky budú dobré, ľudia doinvestujú, lebo vtedy je to proste výhodné. Ľudia to chápu v tej realite, že ja neviem, idem do obchodu alebo idem si kúpiť auto a keď mi ho dajú o 10% lacnejšie. Že to je paráda, 10% mať lacnejšie auto. No len keď mám 10% lacnejšie akcie alebo ETF fondy alebo čokoľvek, tak už sa možno niekedy trošku na to pozerám, že neviem, že ja som tam dal ale viac peniazy, je tam teraz menej, je to problém? Nie je to problém, je to príležitosť. Áno. Takže takto sa na to pozerám. Áno. Máš aj také typy klientov, lebo ja sa s tým niekedy stretávam, že keď vidia, že vlastne niečo klesá, tak práve chcú ísť ako keby z toho preč, keď nie sú dostatočne edukované a chcú hľadať práve naopak niečo, čo nejaké trendy, čo narastá. Či sa ti takéto niečo stáva? Áno, vždy sa nájdú takí ľudia. Áno. A ako reaguješ tedy? Snažím sa im to proste znova vysvetľovať, ako tieto veci fungujú. Že tam treba byť vždy ako keby voči tomu klientovi seriózny, treba mu byť ochotný mu to vysvetliť kľudne štvrtýkrát. Lebo hovorím, že tí ľudia, pokiaľ nemajú takéto vzdelanie a nevenujú sa tomu, tak proste oni sa v tom nevyznajú. A čiže treba byť chápavý voči ním a vysvetliť im to. A ľudia si častokrát nechajú poradiť, čo je veľmi fajn. Máš aj ty skúsenosť, si viac nechajú poradiť v čase, keď to padá, ako keď to ide hore? Keď to ide hore, vtedy netreba nič radiť. Vtedy sú aj oni spokojní a nechcú oni vtedy vyberať z investícií. Čiže vtedy, keď to ide dole, tak vtedy si nechajú poradiť, áno. No tak býva aj veľakrát, že závisí od tej typológie toho klienta. Hej? Že tí starší ľudia sú takí konzervatívnejší, takí pokojnejší, mladí, tak jak to ide hore a chcú sa zviesť a z toho vyťažiť veľa, tak takisto, keď to ide dole, tak sa viac obávajú. Lebo myslia si, že iba sa dá zarobiť a tak ďalej a to je vďaka tým youtuberom a tak ďalej, že len to pôjde hore, zarobíte, zbohatnete. Hej, a to je ten rozdiel oproti nám, že my teda fungujeme úplne inak, ako im to tam na tom YouTube teda youtuberi rozprávajú.
No a vlastne to je tá pridaná hodnota toho asset managementu, toho poradenstva, toho servisu okolo tej správy tých peňazí a veľakrát to ľudia pochopia práve počas tých kríz. Že keď to je dole, keď to klesá, tak vlastne vtedy, neviem, ja mám napríklad klientov, ktorí sú takí, že rôzne skupinky. Hej. Niektorí sú mladí, niektorí sú starší, niektorí sú skúsení, niektorí začali investovať až so mnou, že vlastne dovtedy neinvestovali, vďaka mne sa odhodlali, že tak dobre, tak pošlem tam pár tisíc, hej, idem do toho. Hej. A vlastne čo sa týka toho, tak tá typológia klientov, keď si to rozložíš, tak sa správa rovnako, ale musíš si ich kategorizovať. Áno, to myslím, že máme všetci takto. Áno. Že treba vedieť, ako keby pristúpiť aj inak k presne jednej skupine klientov, k druhej, k tretej, lebo tým sa to vysvetlí cez rizikovosť, tým sa to vysvetlí cez bezpečnosť, tým sa to vysvetlí cez skúsenosti a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Ja napríklad jednu strát, čo dávam klientom vždycky, takže pokiaľ niečo klesá, tak jedna z možností je teda využiť ten pokles na to, aby to doinvestovali a nakúpili to v zlave. Hej, to je to, čo ich učíme vlastne celý život. Druhá stratégia je však tá, že teda, jak sa hovorí o tej Buffettovej stratégii, proste buy and hold, to znamená kúba drž. Hej, pokiaľ sa na to necítiš, pokiaľ si v štádiu, že nemáš tej gule na to, aby si do toho vložil ďalší kapitál, keď to je minus 50%, tak proste iba to proste vyseť. Hej. A tým, že tvoríme klientom portfólia, tak stáva sa aj to, že majú napríklad nejaký fond, ktorý je v poklese 30%, 40%, 50%, hej. No a vtedy ľudia, mnohí moji klienti to robia tak, že si to už nevšímajú. Hej. Proste to tam nechám, hej, a bavme sa o tom ostatnom, čo v tom portfóliu mám. Hej. A to si nevšímam. Hej. A vlastne, keď sa ja k tomu vrátim, tak dochádza k tomu, že buď teda ma počúvnu a doinvestujú, alebo povedia, nechajme to tam, z toho peniaze vyberať nebudem, nechám to tam 5 rokov, 10, hej. A potom sa k tomu vrátime. Hej. No a toto je jedna z tých možností, ktorá je niečo zaujímavé pre každého klienta. Že keď to klesá, tak áno, keď im to povieš na začiatku toho obchodného stretnutia pred 2 rokmi, pred 3, tak skôr a ja by som tuto ešte akcentoval jednu veľmi dôležitú vec a jeden dôležitý pohľad pri tých poklesoch a dokupoch, že nebáť sa poklesov a dokupovať, táto stratégia má byť využívaná vtedy, keď mám investíciu, ktorá je z dlhodobého pohľadu OK, ktorá z dlhodobého pohľadu rastie. Dám konkrétny príklad S&P 500. To, že S&P 500 klesne aj o 50%, čo je veľa, netreba sa toho bať. Kebyže mám fond, ktorý je zameraný na Turecko a klesne o 50%, tak tam sa kľudne môžem zamýšľať, či ho nepredám úplne, lebo Turecko z dlhodobého pohľadu, no není to ani zďaleka taká dobrá investícia ako nejaké európske alebo americké fondy alebo indexy. Keď mám, zase dám veľmi ústrelný príklad, ETF na marihuanu a klesne mi o 70%, neznamená to, že budem čakať 340 rokov, pokiaľ sa mi to dostane do nejakého plusu. Ak predpokladám, že tento sektor proste nebude sa dobre vyvíjať. Čiže nebáť sa poklesov a dokopovať iba pri tých typoch investícií, kde viem, že z dlhodobého pohľadu to je dobrá investícia. Keď som niečo kúpil špekulatívne na rok, 2, 3, tam to môžem predať aj v poklese, keď viem, že tuto bude trvať veľmi dlho, pokiaľ sa tá investícia pozviecha, keď viem, že tuto kľudne vyberiem aj minus 50%, dám peniaze do niečoho iného, kde mi to zarobí oveľa rýchlejšie a oveľa viac. Áno, ako samozrejme, lebo vlastne bavíme sa skôr tak v tých všeobecných rovinách. Keby sme išli už do nejakých sektorov alebo ideme do konkrétnych typov aktív, tak stačí si to rozmeniť na firmy a inak sa pozeráme na Apple a inak sa pozeráme na Aerolinku, ktorá je tesne pred krachom, hej? Tak kvázi je v štádiu, že keď to má krachnúť, tak ako nebudeš to kupovať, hej? A nebudeš ľudí motivovať k tomu, že dajte tam ďalších 100 000, lebo čo keď to pôjde hore, hej. No, takže ako... Lebo je zaujímavá cena. Lebo je to už minus 95%. No, keď nie teraz, hej. Takže áno, ako samozrejme ten trh treba mať rozložený, takisto aj keď sa bavíme o emerging market, hej, akože ty si spomenul Turecko, hej, pamätám si aj Brazília sa za posledných 15 rokov vyvíja úplne inak v rôznych fázach, hej. Niekedy to bola krajina BRICS, hej, Brazília, Rusko, Írsko, India, Čína, hej.
A vlastne čo sa týka tohto, tak vlastne niekedy sa to pozeralo na to ako pomalý tigra, hej, že toto vyrastie. Hej. No a pozrieme dozadu pár rokov a krajina si prechádzala obrovskými problémami. To znamená, že nemôžeme to všetko hádzať do jedného vreca, jak hovoríš ty, že teda treba si to pozrieť aj fundamentálne, že teda či tam tie očakávania sú rovnaké ako v čase, keď si do toho vstupoval a tú pozíciu otváral, či už ty alebo klient, hej. Ale vravím, v všeobecnej rovine, keď máš kúpené niečo, čo tu bude za 100 rokov, hej, jak sme sa hovorili o tom S&P 500, alebo nejakých iných ETF, ktoré kopírujú nejaké tie obrovské akciové indexy DAX 30 nemecký, hej, alebo Eurostock 60, 600, hej, tak je situácia taká, že tá stratégia môže byť nastavená úplne rovnako ako pri tom S&Pčku. Áno, presne tak. K tomuto ešte taká otázka možno do zaujímavosti. Či sa ti stáva vlastne, že sú nejakí klienti, teda, ktorým dlhodobo spravuješ portfólio a príde ti napríklad taká otázka, že alebo ti len rovno oznámia, že založili si teda nejaký účet u nejakého brokera a že chcú skúsiť nejaké akcie, alebo slovo teda, ktoré má veľmi obľúbené, chcú sa pohrať, že vlastne či sa ti stáva niečo takéto. Občas sa to stane, áno. Tým, že ľudia proste žijú v tomto svete, kde sú na internete a dostanú sa k ním rôzni ľudia, ktorí propagujú aj investovanie také, že veď investujte si sami, tak áno, občas sa to stane. Máš aj nejaké porovnané výsledky, že vlastne ako to vychádza plus minus, že keď takto človek si spravuje portfólio sám a keď to spravuje cez teba, že ako to potom reálne skončí nejakou výsledkou? Neviem, či robíš takéto porovnania teda s ľuďmi, že poviem príklad, ja neviem, posledný rok, keď sa rozhodli, že investovali si sami a keď investovali s tebou alebo posledných pár rokov. To by muselo byť veľa takých prípadov, aby som si to vedel nejako vyhodnotiť a tých prípadov bolo málo, čiže nemám k tomu nejaké takéto štatistiky. Ale boli nízke jednotky klientov takých, ktorí si začali nejako sami investovať a asi po 2 rokoch prestali si sami investovať a vrátili sa ku mne s tým, že nejaké to portfólio u mňa stále nechali, lebo proste zistili, že teda v tej realite to nie je také úplne jednoduché, ako sa to môže na prvý pohľad zdať. Toto je náš dobré, že si povedal, lebo presne ako keby toto možno tak vnímam, že keď veľa ľudí presne začne investovať, tak myslia si, že proste teraz som investičný majster, lebo máme dobré obdobie, trhy nám narastajú, alebo náhodou sa im teda podarilo vychytať nejaké dobré obdobie, ale čo teda som aspoň pozeral dlhodobé čísla, tak vlastne priemerný investor, ktorý si investuje peniaze sám, tak vlastne ten jeho výnos dlhodobo vychádza niečo medzi 2 až 3% ročne reálne vlastne so všetkým. A keď si porovnáme S&P 500, tak sme okolo nejakých 8 až 9% ročne, takže ono môže sa to zdať jednoduché, ale proste tých individuálnych investorov to častokrát dobehne, keď sa v tom needukujú. Tak štatisticky, ako keby obyčajný individuálny investor na Slovensku porážal S&P 500, hej, každoročne, tak ako už myslím, že Wall Street je mu otvorená, hej. Takže ako aj toto treba ľuďom ako povedať na plné ústa, že vlastne nemôžeme ani my, ani oni nemôžu od seba očakávať, že keď začnú investovať, že budú mať dlhodobo väčšie výnosy ako S&P 500. Proste už teraz ich viem povedať, že nebudú. Hej. A takisto ani my niekedy nemávame výnosy vyššie ako S&P 500. Hej. Jasne. Stáva sa to, áno, hej, veľa rokov, hej, ale teda nie každý rok porážame S&P 500, hej, aspoň za seba hovorím. Neviem, jak to máš ty, Martin, ale akože ani ja ešte nie som Buffett. Ja keď som začínal investovať dávno, tak ja som si portfólio tvoril z konkrétnych akcií. Preto, lebo proste som čakal, že dokážem zarobiť vyššie výsledky, ako je nejaký index. Ale v posledných rokoch všetky peniaze, čo pridávam do investícií, už mi idú iba do ETF fondov. Pretože je to veľa roboty, akože vytvoriť si portfólio zložené z akcií. Ja si nemyslím, že dobrá analýza je tá, že mám Apple, tak si kúpim Apple telefón a vidím, že ho máš aj ty, tak si kúpim Apple akcie, lebo vidím, že to ľudia majú. Tak veľa ľudí to takto robí. Alebo ja neviem, mám Volkswagen auto, tak si kúpim Volkswagen proste akcie. Akože na jednej strane je to dobré, že keď niečomu verím ako konzument, že si to kúpim aj z pohľadu akcií a z pohľadu investovania. Super. Ale ako analýza to nestačí. A keď sa chcem tomu venovať poriadne, tak tie analýzy, akože to treba tomu venovať čas. A zároveň platí to, že ani profesionáli vo veľa percentách prípadov nedokážu prekonovať tie indexy,
takže je podľa mňa veľmi rozumná možnosť vkladať svoje peniaze do indexov, ktoré zarábajú dobre. ETF-ka sú všeobecne bezpečnejšie ako to akciové portfólio. Tá volatilita je tam ďaleko nižšia, hej, stačí spomenúť nejaké kvartálne výsledky jednotlivých akcií a firiem, ktoré sú obchodované na burze a tam sa za jeden deň vie pohnúť akcia o 20%, hej. A to sa ako na tých akciových indexoch, či je to S&P 500, či je to DAX alebo nejaké ďalšie, proste nedieje, že by to narastlo alebo pokleslo za jeden deň o 20%, hej. Bola výnimka, 10% dvojciferné, si pamätám, že teda išlo to hore, myslím, že po tých Trumpových clách. Áno, to bolo možno 11. apríla 2025. Áno, 10 niečo, alebo 11% to bolo, čo tak išlo. Tak ceca, áno. No, takže to bol taký jeden deň, ktorý sa stane raz za 20-30 rokov. Hej, takže ako sú výnimky, hej, len teda vravíme, že to je zase na inú tému, že veľa ľudí hovorí, že či byť v trhu stále, alebo či čakať na to investovanie v čase, keď to bude zaujímavé, keď to bude ten správny čas nakupovať. Hej. Poprvé ľudia nevedia, keď je ten správny čas, lebo keď je to dole, tak povedia, no pôjde to ešte nižšie. A hovorím, chcel si nakupovať, keď to bude dole, keď to bude správny čas. Nemám peniaze teraz. Alebo nemám peniaze, hej. A potom býva druhá situácia, že čaká na tú rally, hej, keď to pôjde hore, hej, keď sa otočí ten trend a hovorím, že už si naskočil. Že nie, ale už uvažujem, že by som naskočil, hej. Tak hovorím, dobre, lebo ja už mám kúpené už 20% na nižšiu cenu, vieš. No a to je to, čo tí ľudia veľakrát nechápu. A toto je ten z dôvodov, prečo potrebujú poradcov, potrebujú niekoho, kto sa im o to bude starať. A tiež, čo sa týka toho načasovania, že si vezmi, že 11. apríla si spomenal, hej, mám jedného klienta, ktorého by som vedel menovať aj dneska. Sme mu ešte otvárali účet práve 11.4. Hej, a na druhý deň sa mu to otvorilo. Tak nadával, že vlastne sa mu to otvorilo o 10% vyššie, ako počítal, hej. A práve z tohto dôvodu, hej. A dnes je spokojný, lebo je spokojný, aj tak to chcel mať 10% narastlo. viac, vieš. Hej, ale ako každopádne, tak nemá teda 45%, za 3-4 roka má len 35, hej. Ale ako každopádne, vieš, to sú práve tie veci, čo im hovoríme my celé roky. V trhu musíš byť stále. Musíš tam mať nejaký kapitál vložený, nečakať na to, že kedy bude tá správna časť investovať, ale proste maj vytvorené portfólio stále a iba prelievaj peniaze podľa nálady na trhu. Hej, to znamená, keď príde k tomu, že je niečo vysoko, sem tam není na škodu niečo predať, hej, a vlastne zrealizovať si ten zisk. Vtedy to máš iba vlastne zrealizovaný výnos, hej. No a potom, keď to padá, hej, tak proste nebáť sa tam vložiť. Keď si to kupoval fond, ktorý stal $100 za ten podiel, tak keď to stojí 70, tak je to ako keby tá 30% zľava v tom Kauflande alebo v Tesku, hej, takže jednoducho nákup si, hej, v tých zľavách, keď máš možnosť, hej. To je také jednoduché vysvetlenie tým ľuďom, ale hovorím, niektorí to chápu, niektorí ešte počkám, ešte to pôjde nižšie. Neviem, ty keď zvykneš volať klientom, že teda keď je to dole, že teda toto vidíš ako príležitosť na dokúpenie a ľudia reagujú hneď, že teda dobre, tak pošlem peniaze, alebo si zoberú aj čas na rozmyslenie? Tam je štandardná štatistika podľa mňa a u každého, že od takého človeka, takého, že to je úplne jedno. Vždy je niekto, kto chce to hneď využiť, vždy je niekto, kto chce ešte sa pozerať, ako sa ten trh bude vyvíjať a vždy je niekto, kto možno povie, že OK, nemám teraz peniaze na dokúpenie, alebo je niekto, kto povie, že ja to nebudem riešiť, ale chcem investovať ďalej. Lebo aj to je dobrá možnosť. Najhoršia je, že vybrať peniaze, najlepšia je doinvestovať a dobrá možnosť je nerobiť nič, nehať svoje investície ako sú. Aj to je OK. Vieš, čo hovorím ja svojim klientom v tom čase, keď to klesá? Čo? No, že teraz je ten správny čas otvoriť detské účty. Účty pre svoje deti, vieš? Jednoducho, keď teda vo svojich peniazí sa nedotýkať, hej, nepredávať, nenakupovať, hej, tak začni nakupovať svojim deťom práve teraz, hej. A niekedy človek na to počúva, hej, lebo vlastne keď máš portfólio 30% nižšie, ako si mal pred pol rokom a vieš, že decká majú 5 rokov a do 18-24 nebudú potrebovať tie peniaze, tak kedy nakupovať, keď nie teraz, vieš? Áno. Ja k tomu doplním len toľko, že vlastne najlepšie výnosy sa kvázi realizujú práve pri poklesoch.
A to si málo kto uvedomí, že keď niečo klesne o 20% a zainvestuje tam nejakú väčšiu sumu, tak vlastne ten priestor narast hore je nejakých 25. Keď niečo klesne o 30%, tak zase naspäť hore je to nejakých 41. Keď niečo klesne o 40%, tak naspäť hore sme nejakých plus 67. A keď niečo klesne o polovicu, tak vlastne naspäť hore je to plus 100%. Takže toto ako keby málo kto si uvedomuje. A naozaj, keď má nejaké kvalitné ETF-ko postavené z kvalitných firiem, tak proste väčšinou to zainvestovanie je vtedy, že keď sa to nejako odrazí, keď už sú nejaké správy, keď už je to medializované, ale väčšinou to začne byť medializované vtedy, keď sme naspäť tam, kde sme boli. Áno, Takže... áno. Ja zase vám môžem povedať taký paradox, že mám asi 2 alebo 3 klientov, ktorých deti majú percentuálne vyššie zhodnotenie portfólia ako rodičia. A práve kvôli tomu, že sme to otvárali v čase, keď to bolo dole. Vieš, že hovorím teda, tak pošli deťom niečo, hej, otvorme účet na jeho rodné číslo, hej, a toto. No a potom vlastne, keď to otvoríš, tak on to má, tatko to má už nakúpené, hej, ale synak to kupuje o 30% vyššie, tak potom, aj keď to ide rovnakým smerom, tak je situácia taká, že synak má väčšie percentuálne zhodnotenie ako tatko sám, hej. Ešte len do školy chodí, ale už percentuálne zarába viac než tatko, hej. Ale hovorím, výnimky, hej, ako 2, 3, není ich zase 50, hej, takže čo sa týka toho, tak to je taká vsúka. Dobre, čo sa týka tej individuálnej správy zo strany našich klientov alebo ľudí, tej verejnosti, určite si zachytil teda, že posledné roky sa strašne promujú rôzne obchodné účty a teda rôzne teda platformy, že môžeš si investovať sám, niektoré dokonca môže bez poplatkov a tak ďalej. Myslíš si, že toto je niečo, čo by sme sa my mali obávať, alebo myslíš si, že nás budú potrebovať ľudia aj za 5 rokov? Jak to vidíš ty? Tých šikovných podľa mňa budú ľudia, klienti potrebovať aj za 5, aj za 15 rokov. A nie len z pohľadu toho, že viem si niečo dnes otvoriť na platforme sám a s nižšími poplatkami, ale aj z pohľadu AI, kde proste AI tiež už dneska sú ľudia, ktorí si AI-ku dávajú navrhnúť investičné portfólio a tiež povedia, že ja nepotrebujem nikoho, žiadneho extra človeka, ktorý mi tam bude v tom reťazci brať nejaké poplatky navyše. Čiže tí najšikovnejší podľa mňa prežijú, len sa musia adaptovať a musia nejakým spôsobom spolupracovať s AI, lebo keď je to proste šikovný mozog a prídem to k svojmu šikovnému mozgu, tak dokopy mám zase niečo viac. Ale aj čo sa týka tých platform dnes, zase platí, áno, že s nejakým poradcom, s nejakým správcom budem platiť pri investíciách viac, ako keď si ich riešim sám. Samozrejme, to platí. Ale to neznamená, že ty o to zarobíš menej. Že inak by si zarábal 9% ročne a tu ti niekto berie 1%, tak zarábaš 8%. To nie je pravda. Ty nevieš, či by si zarábal 9% ročne. Ty nevieš, či by si mal, ak by si ja neviem, iba S&P 500 zobral, či by si mal gule na to vydržať 20 rokov v tej investícii aj cez 5 kríz, ktoré medzi tým proste prídu a investičné portfólio ti poklesne. Je taká štatistika, v Amerike to robili, keďže tam toto už funguje dlho. Aj investovanie cez nejakých správcov a cez advisorov a tak ďalej, že vyššie percento zarábajú tí ľudia, ktorí mali niekoho, kto sa im o tie investície staral, kto im vytvoril investičný plán, finančný plán, kto dohliadal naň v priebehu tých rokov. Vyššie percento zarábajú títo, ako tí, ktorí si investujú sami s nižšími poplatkami. V podstate aj ty, Peťo, si už spomínal, že koľko v priemere zarába človek, ktorý si investuje sám. Áno, niektoré zdroje uvádzajú 2-3, niektoré 4%. Keďže to je hneď aj 4, od 2 do 4. Stále to je málo oproti tomu, čo proste vedia zarobiť trhy. Že nad 7% plus človek pri dlhodobom rozumnom investovaní vie podľa mňa zarobiť. Aj napriek tomu, že niekto si tam berie medzi tým poplatok. Ale zároveň ten človek mi musí ponúkať nejakú pridanú hodnotu, keď si ten poplatok berie. Že ak by si niekto bral poplatky a dá mi portfólio ako klientovi iba S&P 500, tak to nie je portfólio, to si, akože aj tam sa vieme teoreticky baviť, že
stále je tam pridaná hodnota nejaká, ale tam je podľa mňa, že veľmi, veľmi malá. Že to portfólio by malo byť nejako skonštruované, zmysluplne, na základe nejakých dát a výsledkov a má tam byť následná starostlivosť. Takže to áno, že dnes si cez platformy ľudia vedia otvoriť niečo zadarmo alebo s extrémne nízkymi poplatkami, neznamená, že budú zarábať viac. A keď niečo je niekde zadarmo, nikdy to nie je zadarmo. Pred pár rokmi tu bol Robinhood. Robinhood stále existuje a funguje a zarába viac ako predtým, ale vtedy tak začali, ľudia si tam tiež otvárali účty, tiež hovorili, že to je všetko zadarmo. No nie je to zadarmo. Predávali údaje o nich proste iným firmám a tak ďalej. A tiež neviem, či je to to, čo proste človek chce. Ja ťa doplním, ja mám presne taký istý názor ako ty, že čo sa týka toho servisu, tak klienti a obzvlášť slovenskí klienti, ktorí nemajú toľko skúseností ako Američania, Nemci a podobne, tak budú potrebovať poradcov, lebo vidíme to už dneska, že ľudia, čo majú aj vyše 50 rokov, tak majú peniaze, ale nerozumejú tomu. A oni sa poprvé nebudú učiť nejakú umelú inteligenciu, oni nebudú si tam robiť platformy, hej, nejaké otvárací brokerské a budú sa to učiť. Jednoducho poprvé neveria tomu, po druhé sa toho boja, po tretie nemajú chuť sa to učiť. Proste z tohto hľadiska to není pre nich cesta. A potom zase tá skupina mladých, tak tí, ktorí tomu načuchnú, ktorí to vyskúšajú, ktorí pôjdu tou cestou, hej, ale veľakrát sa potrebujú popáliť, hej, aby pochopili, že on to je dobrý pomocník, ale zlý pán. Hej. Keď nemáš skúsenosti, tak cez tú platformu vieš si nakúpiť nejakú akciu, nejaké CFDčko, vieš si nakúpiť nejaké ETF-ko, hej, ale potom, keď tam majú nejaké skryté poplatky, o ktorých neboli informovaní, keď je v štádiu, že dochádza k tomu, že sa to správa inak, ako si žela, tak potom predať to v správnom čase, to je úplne voľačom inom, ako keď si sadne s nami na stretnutie a ty mu povieš, že spravilo ti to 70%, za 5 rokov, očakávaný výnos bol dosiahnutý, poďme to preliať niekam, kde je momentálne väčší apetít potom dosiahnuť vyššie zhodnotenie. A toto je to, čo veľakrát býva problém, lebo ľudia nepozerajú až tak ďaleko. Hej? Dovidia za roh a nepozerajú, čo bude za 10 rokov. Hej? No a to je niekedy náročné, ale každopádne práve v tých obdobiach, kedy trhy klesajú, tak je to úplne že očividné a okaté, že každý si to prizná. Áno, počul som o tom, že mám mať dlhý investičný horizont. Áno, počul som, že mám pozerať na kúpnu cenu. Nemám sa len nechať zladáriť tým, že to kupuje môj kamarát, že sa o tom rozpráva na YouTube, hej. Ale mám si to kupovať tedy, keď to je správne ocenené, hej, alebo podhodnotené. Hej, ale veľakrát, keď tie trhy idú 3 roky po sebe hore, ako je to tentokrát, tak ľudia chcú si z toho zobrať toho trhu čo najviac a zabúdajú na tie základné pravidlá, že dôležité je načasovanie trhu, ocenenie daného aktíva, hej, to znamená, keď sa jedná o akcie, tak aspoň price na earnings, keby aspoň si pozrel, hej. Keď nejdeme do tých rentabilita aktív, rentabilita return equity a tak ďalej, hej. No a toto viem o Slovákoch, že oni si to neštudujú. Ani tomu nerozumejú. A preto budú potrebovať nás. Nie len Slováci, ale aj tí Nemci, aj tí Američania. Nie je tam nejaké extra vyššie percento ľudí, ktorí si sami investujú a vyznajú sa v tom ako na Slovensku. Tiež je tam plno poradcov, správcov, bankárov a tak ďalej, ktorí sa tomuto venujú. Podľa mňa klient potrebuje mať informácie. Informácie si sám častokrát nezíska. A keď si získa, tak sú to len také veľmi taký výsek, úzky a proste uniká mu potom ten celý obrázok. A tie informácie by mali dostať od nás, ktorí sa im staráme o tie peniaze. Pretože áno, človek si môže povedať, že lebo to je to, že u suseda je vždy tráva zelenšia. Keď vidím, že zarába, nebodaj to ešte zdieľal niekde na sociálne siete, nejaké storičko. No presne, že čo on tam má 70% za 3 mesiace, že on kúpil Nvidiu a prečo to mne ten môj človek neporadil kúpiť Nvidiu napríklad. Čiže a potrebujem informácie. Lebo keď mám informácie, tak si viem povedať, že áno, môže mať na Nvidii 70% za 3 mesiace, možno aj za mesiac.
Ale ako bežne sa deje to, že za tak krátke obdobie je tak vysoký výnos? Extrémne málokrát. Ako ľahko sa dá predpovedať, že niečo zarobí 70% za ďalšie 3 mesiace? Takmer vôbec. Koľko zarába bežný človek, ktorý investuje len tak a nemá niekoho, kto sa mu stará o peniaze. Čiže keď viem všetky tieto informácie, tak ma vôbec nemusí zaujímať, či niekto zarobil 100% minulý rok a ja iba 15%, keď viem, že mám tú investíciu nastavenú dobre a dlhodobo mi zhodnotí majetok veľmi slušne a ten človek, ktorý minulý rok zarobil 100%, tak možno tento rok príde o 50, možno ďalší zarobí ďalších 30 a možno potom štvrtý rok úplne príde o peniaze. Čiže hovorím, človek potrebuje informácie. Sám si ich častokrát v tej kvalite nedokáže vyhľadať a potrebuje ich dostať od nás. Áno. Keď sme na Slovensku, ešte teda mi to rovno napadlo, keď sme už spomínali, no najčastejšie asi 2 prípady vlastne, keď teda ľudia chcú investovať na Slovensku, tak ktoré teda bývajú tak v prvom rade nejaké konzervatívne investície. To znamená, že mám teda peniaze na účte, aby to zarábalo aspoň niečo, tak dám si to aspoň na nejaký termíňak, alebo teda nakúpim slovenské štátne dlhopisy, už teda od minulého roka, takže to je jeden extrém, to znamená tí konzervatívni. Alebo tí, ktorí už teda chcú mať aj ten výnos nejaký väčší, tak proste klasika tehla, betónové zlato, nehnuteľnosti a tak ďalej. A ako ty napríklad vnímaš porovnanie, či už teda ETF fondov alebo akciových trhov vlastne s týmito 2 aktívami? S nehnuteľnosťami a s čím? S nehnuteľnosťami a dajme tomu s tými slovenskými štátnymi. OK. Ja vždy ľuďom hovorím, že investičné portfólio by malo byť vyskladané z viacerých zložiek. Že netreba demonizovať ani nehnuteľnosti, netreba demonizovať ani slovenské štátne dlhopisy. Ja neradím svojim klientom, našim klientom investovať do slovenských štátnych dlhopisov, do týchto dlhopisov pre ľudí. Keď si to niekto kúpi, neurobí zle. Nie. Je lepšie, ako keby tie peniaze len tak držal na účte. OK. Ale sú lepšie možnosti, čo sa dá robiť s peniazmi, ako si kúpi slovenské štátne dlhopisy z môjho pohľadu. Keď mi človek povie, že mám voľných, 300 000 eur, mám kúpiť byt, alebo mám investovať do cenných papierov. Kľudne urobte oboje, rozdielte to. Kúpte si aj byt a investujte aj do cenných papierov. Bežne to tak ľudia vo svete majú, že majú aj nehnuteľnosti, majú aj cenné papiere. Je pár ľudí, alebo úzky počet ľudí, ktorí majú iba nehnuteľnosti, je úzky počet ľudí, ktorí majú iba cenné papiere, nejaké akcie a tak ďalej, ale väčšina to má rozdelené a je to dobré, je to v poriadku. A áno, ľudia chápu tomu, že chytím si tú nehnuteľnosť, ten byt, tú bytovku a tak ďalej. Chápem tomu. Chápem, z čoho sa tam tvorí hodnota. Chápem, ako sa cca dlhodobo vyvíja. A nerozumejú tomu až tak pri tých akciách. Čiže preto tí ľudia častokrát idú po tých nehnuteľnostiach. Ale je, myslím, na edukácii nás všetkých, ktorí pôsobíme aj verejne, aby sme toto ľuďom vysvetľovali. Myslím si, že to vysvetľujeme a že sa to zlepšuje, táto situácia na Slovensku. Aby sme len nenadávali na Slováku, lebo nemám rád, keď sa iba nadáva. Ale treba hovoriť aj to dobré a sú tu dobré veci. Ročný daňový test, to je úplne super vec na Slovensku, to veľa krajín nemá. Čiže je dobre, hovorím, rozdeliť to portfólio a treba vedieť, aj správne si porovnať tieto napríklad výnosy pri investovaní do nehnuteľností a sem. Ja mám kolegu, ktorý keď sa dostávala Eurovea 2, tá vysoká väža v Bratislave, tak penthouse niekde tam hore stál, myslím, že hovoril, že nejaký 1 000 000 eur. Tá väža sa mala stavať už v minulosti skôr, ako sa ona reálne začala stavať a už vtedy boli byty k dispozícii a tento môj kolega si už vtedy pred tými rokmi pozeral, že aké sú ceny a tak ďalej. Ten istý penthouse vtedy, bolo nejakých vyše 10 rokov dozadu, stál nejakých 300-330 tisíc, hovoril. A hovoril si, že že to je že dobré zhodnotenie z 300 na 1 000 000. A potom sa zamyslel, že kebyže tých 300 vtedy dám do S&P 500, koľko by som z toho mal vtedy, keď sa dostávala Eurovea 2? Tiež cca 1 000 000. Čiže veľakrát si ľudia povedia, alebo aj bežne, mám byt, ktorý som kupoval za 70 000 a teraz ho predávam za 200. Že to je zhodnotenie. OK,
prepočítajme si, koľko by to bolo na akciovom trhu. Podobne. Možno trošku viac, možno trošku menej, ale není to, že tam zarobím 10% a tu som zarobil 150. Nie. Čiže to je to, že treba aj vedieť porovnať tú realitu, čo veľa ľudí nevie. A vtedy, keď si to povie, tak si možno povedia, že áno, je dobrá investícia aj tá nehnuteľnosť, ale je dobrá investícia aj tie cenné papiere. A keď sa rozhodnem zajtra odísť, lebo sa tu niečo stane z geopolitického hľadiska, ten byt si zo sebou nezoberiem. Ale keď mám aj byt a mám aj cenné papiere, portfólio, tak to si možno viem vybrať aj na nejaký zahraničný účet. Viem oveľa skôr si vybrať tieto peniaze, ako predať byt, čo keď už bude geopolitické riziko, tak neviem, či môj byt bude mať rovnakú hodnotu, ako mal predtým. Takže sú tam rôzne takéto nuancy a hovorím, že bežne človek možno si takéto informácie nehľadá a je to úloha nás, ktorí sa pohybujeme v tých odborných kruhoch, vysvetliť toto klientom. Áno. Takže inými slovami, či už AI, či už nejaké platformy obchodné, aj za 10 rokov nás bude klient potrebovať, hej? Áno. Tých šikovných áno, určite. Tí, ktorí chcú zarábať, investovať, nie, ktorí chcú obchodovať, alebo sú ochotní znášať straty. Áno, presne. Lebo aj Warren Buffett hovorí, že prvé pravidlo, nikdy neprichádzajte o peniaze. Druhé pravidlo, myslíte na prvé pravidlo. Áno, to je veľmi známe a ja som už použil jeho tretie pravidlo. Kúpuj a drž, buy and hold. Áno. A keď sa opýtajú na ako dlho, najlepšie do smrti. Hej. A ešte štvrté pravidlo, buy the dip. To je pravidlo, ktoré miluje Peťo Sagan. Dámy a páni, myslím, že na dneska sme vám povedali toho viac ako dosť, takže dneska tu nebol len môj kolega Peťo Sagan, ale Marek Vavro. Ale mali sme tu veľmi vzácneho hostia, správcu investičného portfólia, momentálne 25 miliónov eur, ktorý sa stará teda o slovenských klientov, Martin Babocký. Ďakujem páni za pozvanie, bol to príjemný rozhovor. Martin, radi ťa uvidíme aj rok u nás a každopádne to bolo všetko z dnešnej časti relácie Investoviny a tešíme sa na vás na budúce. Takže Peťo Sagan, Vavro Marek, dneska Martin Babocký. Majte sa, dovidenia. Dovidenia, do počutia.